Čo sa týka vývoja umelej inteligencie, tak ja si myslím, že to môže vyvíjať aj jednotlivec, aj väčšia skupina. Samozrejme, vo väčšom týme je výhoda toho, že sa človek môže naučiť niečo od tých ostatných, prípadne si nejak porovnávať názory a, alebo aj tú prácu nejakým spôsobom zrýchlovať. Ale zrovna toto je taká oblasť, kde si myslím, že môže aj jednotlivec priniesť ako nejaké fakt zásadné objavy. A úprimne si myslím, že skôr to bude jednotlivec alebo jednotlivci, ktoré prinesú niečo fakt úplne nové, že to nebudú stočlené týmy a tak ďalej, ktoré by niečo prinesli. A zase ide o to, že jak je efektívnejšie komunikovať, keď vlastne človek ako keby komunikuje sám so sebou o svojej hlave versus keď musí komunikovať s ostatnými ľuďmi. Tak pred pár dňami sa vlastne stala taká vec, že Microsoft vypustil nejakého internetového bota alebo nejakú takú jednoduchú umelú inteligenciu, ktorá komunikovala s ľuďmi a vlastne tak sa menila, učila a tak ďalej. No a ľudia v rámci ako srandy ju vlastne vychovali k tomu, že bola xenofóbna, fašistická, rasistická a tak ďalej. A samozrejme, našťastie toto skončilo, povedzme, že tak komediálne. Keby sa to stalo aj s tou General AI, tak by to mohlo byť nešťastné, ale tu si práve myslím, že bude dôležité to, aby tí, ktorí ako vyvinú a ktorí potom aj natrénujú, či už to bude nejaká podobná škola, ako máme my pre umelé inteligencie alebo nejaká iná vec, tak aby ju vychovali a natrénovali nejakým rozumným spôsobom. A tam si myslím, že sa to nestane. A hlavne to natrénovanie naozaj užitočných vlastností pre tú umelú inteligenciu si myslím je tak náročné, že nikto nebude strácať čas tým, aby tam ako keby zo srandy alebo z nejakého akéhokoľvek iného dôvodu trénoval nejaké takéto veci. A akože by to bolo neužitočné, hej, že aký by z toho bol prospech, keď niekto spraví ako fašistickú umelú inteligenciu. Takže tak. Takže vlastne v našom týme máme 30 ľudí a samozrejme otázka je tá, že aké máme šance voči týmom, ktoré sú väčšie, kde sú stovky alebo povedzme aj tisíce ľudí, tak ja si práve že myslím, že dobré šance a že si myslím, že už aj 30 ľudí akože docela dosť, že táto vec bude nakoniec o niektorých takých kľúčových objavoch alebo nápadoch alebo nejakých, proste, že niekto z nás nájde nejaký pattern v niečom. A si myslím, že na to netreba tak veľký tým, že skôr malý tým, alebo dokonca len možno jednotlivec, ktorému sa to v hlave spojí tým správnym spôsobom a ten vlastne to posunie niekam ďalej. A samozrejme, keď má niekto 500 členný tým, tak je väčšia šanca, že tam jedného takéhoto človeka nájdu, to je ako samozrejme. A na druhej strane tam môžu byť aj nejaké iné nevýhody, takže aby som ako flintu do žita nehádzal v tomto prípade. A není to proste projekt, kde je treba ako stovky ľudí, hej, že není to nejaká manufaktúra alebo tak. Skôr si teda myslím, že naozaj to bude závislé od toho, že nejakom jednotlivcovi alebo nejaké malé skupinky jednotlivcov, ktorí urobia ten kľúčový objav. My sme sa vlastne rozhodli, alebo ja som sa rozhodol, že vlastne budem fungovať tuto v Čechách na Slovensku, teraz zrovna teda v Čechách a moc som ani alebo som možno niekedy v začiatku aj zvažoval to, že možno v Silicon Valley by to bolo lepšie, ale v našom prípade to vlastne nemá zmysel, pretože my tie veci, ktoré robíme, tak to je ten výskum, vývoj a ten sa dá robiť aj odtiaľto. Tým, že by sme boli tam, by sme možno získali len to, že by sme mali bližšie k niektorým ľuďom z akadémie a tak ďalej, s ktorými by sme mohli konzultovať, nejak sa s nimi lepšie baviť a tak ďalej. Na druhej strane, ale to môžeme robiť aj tak, hej, že ako funguje Skype a tak ďalej. A keď ale by sme boli napríklad v Silicon Valley, tak by nám vznikol dosť veľký problém, že by sme museli platovo konkurovať tým Silicon Valley firmám a tam je to momentálne ako dosť uletené, že tie veci sú tak nejak trošku vytrhnuté ako z reality. Takže fungovať tuto v Československu si myslím je ako skôr obrovská výhoda. No a teraz, kedy by malo zmysel sa presťahovať alebo nejakú časť nás presťahovať do Silicon Valley alebo do Ameriky, by malo to, že keby sme naozaj potrebovali byť v dennodennom styku či už so zákazníkmi alebo možno s ďalšími výskumníkmi, ale to v tomto okamihu vôbec nepotrebujeme. Bolo asi viac a jednak to, že chcel som robiť hry a vlastne stále chcem robiť hry, že ten proces toho vymýšľania, vytvárania, proste tá kreatívnosť a to, že si dám nejakú prekážku a potom nájdem spôsob, jak ju prekonať, alebo že ma proste niečo napadne a začnem nad tým rozmýšľať, viac to rozvíjať a potom to môžem v rámci môjho týmu vytvoriť, tak to ma strašne baví.
No a je tam samozrejme druhý taký vedľajší efekt, a to je to, že sa na tom fakt dajú zarobiť peniaze. Takže a tie sa dajú potom zase reinvestovať do niečo, ako je tá umelá inteligencia. Umelá inteligencia nám môže pomôcť vlastne úplne vo všetkom. Ja viem, že toto znie nekonkrétne, ale keby som mal byť konkrétny, tak to môže byť v tom, že bude múdra a inteligentná, takže nájde spôsoby, jak zlepšiť samu seba. Keby je taká ešte múdrejšia a inteligentnejšia, tak nájde spôsoby, ako vyriešiť povedzme nejaké choroby, alebo ja neviem, nájsť nejaký spôsob, aby ľudia vôbec nemuseli umierať, nájsť lepšie technológie, lepšiu vedu a tak ďalej. To je taký, by som povedal, že normálny uhol pohľadu, taký trošku futuristickejší uhol pohľadu je vlastne to, že tá umelá inteligencia by postupne začala viac a viac lepšie chápať to, jak funguje tento vesmír a vlastne optimalizovať tento proces, to využívanie tých zdrojov, až jedného dňa by vlastne tak nejak asi pochopila celý vesmír, alebo to je vlastne tá motivácia, ktorú ja za tým mám, že ja neviem, či jedného dňa bude možné pochopiť, ako o čom je vesmír, že jak funguje, ale tým, že robíme tú umelú inteligenciu, aspoň máme dobrú šancu, že sa tam niekedy môžeme dostať do toho bodu.